Koniec európskych ilúzií o zelenej spáse a migrácii. Davos niečo naznačil. Európsky priemysel slabne a ruka v ruke s tým sa otriasa aj sociálna stabilita kontinentu. V Davose preto tento rok zaznelo, že ak Brusel neprehodnotí svoje priority, deindustrializácia môže prerásť do hlbokej hospodárskej aj politickej krízy. Nezamestnanosť v Česku je na 9-ročnom maxime a prvýkrát od roku 2017 prekročila 5%. Stojí za tým dlhodobé oslabovanie priemyslu, drahé energie, emisné kvóty, zelená agenda EÚ a tlak ázijskej konkurencie postupne znižujú stavy zamestnancov. Končí sa ťažba uhlia, ohrozená je aj výroba ocele. Podobný vývoj možno pozorovať aj inde. Nielen Česku, ale aj Slovensku hrozí scenár Veľkej Británie, Francúzska či Nemecka, kde prudký rast cien emisných povoleniek citeľne zasiahol priemysel. Zatiaľ čo výkonnosť toho nemeckého klesla od roku 2019 o viac než desatinu, poľský priemysel vzrástol o približne 30%. Varšava totiž zostala nohami na zemi. Energiu stále produkuje aj z uhlia a buduje nové reaktory. Nepodľahlá protijadrovej politike. Aj preto sa mení tón Bruselu. Ursula von der Leyenová v Davose nespomenula klimatickú zmenu. Macron aj Merz kritizujú emisné povolenky. Elity si uvedomujú, že zelená agenda a masová imigrácia prehlbujú krízu životnej úrovne. Britskej nízkopríjmovej domácnosti by dnes trvalo 137 rokov zdvojnásobiť životnú úroveň. Larry Fink z BlackRocku aj Alex Karp z Palantíru v Davose jasne varovali, že masová imigrácia môže v ére umelej inteligencie znásobiť sociálne napätie. Ich odkaz pre Brusel je zrejmý. Bez realistickej energetickej a migračnej politiky hrozí Európe zásadná spoločenská zmena.